Skvelé, tak nám už sa tu deje toto kúzlo a prechádzame do panelovej diskusie, ktorá bude veľmi obohacujúca a názov tejto panelovej diskusie je AI hrozba alebo ochrana. Čiže ja už si tu tak akože skúsim nezakopnúť a tu si sadnem. Vyzerá to, že všetci sme a mňa presadili na druhú stranu? Či ako to je? Vidíte, to treba komplikáciu, lebo ináč všetko išlo strašne dobre dnes. Takže ja som si tu sadla skoro na mikrofón. Máme tu aj vodičky. Ešte jedna vec, ktorú ja, keď som takto teraz rozprávala o tých partneroch, tak som si zvedomila jednu vec, že my sme tu najmä kvôli Alanate, priatelia, hej, čo je najdôležitejšia spoločnosť, ktorú som tu ja ešte dnes nepovedala. Čiže jeden veľký potlesk pre Alanatu, vďaka ktorej vôbec táto konferencia je. Tak jeden potlesk. Výborne. A ja sa možno opýtam ešte jednu vec, ktorá ma zaujíma. Keďže je to 17. ročník, tak povedzte mi, zdvihnite ruku, môžete povedať, môžete aj zakričať, kto ste takí entuziastickí, ešte máte energiu, ale zdvihnite ruku tí, ktorí už boli na tejto konferencii Alanata Judgment Day predošlé roky. Fantastické. Čiže možno čo? Tak moja rýchla matematika... Možno nejakých 40% ľudí tu je, čiže robíte dobrú prácu, Alanata, lebo ľudia sa vracajú. Vyzerá, že máme všetko, máme vody, máme mikrofóny, máme stoličky a mojou teda príjemnou povinnosťou je predstaviť hostí, ktorí budú diskutovať v tejto panelovej diskusii. A ako sa spatrí, tak ladies first, čiže vracia sa ku nám Stephanie here. Stephanie, welcome back on the stage. Yeah, you can come and yeah, with the applause. Perfect. Perfect. The fourth one. Perfect. Yeah. Thank you. Ďalší diskutujúci Andrej Jeleník, ktorého sme mali možnosť počuť už pri jeho prezentácii. Jeden potlesk aj preňho. Ale máme tu teda aj nové tváre, a to konkrétne pán Dušan Petričko zo spoločnosti Slovenská sporiteľňa, Information Security Specialist. Dušan, vítaj u nás. Máme tu aj Vladimíra Frča. Vlado, vítaj. SOC Security Specialist zo spoločnosti Alanata. A v neposlednej rade pán Ivan Makatúra. Ivan, vítaj. Predseda predstavenstva a generálny riaditeľ kompetenčné a certifikačné centrum kybernetickej bezpečnosti. Nech sa páči. Fantastické, čiže všetci prišli, priatelia, lebo to vždycky neviete, že či náhodou sa nestane niečo, že nejaká zápcha alebo podobné veci, samozrejme dopravná, a nikdy neviete, či všetci prídu, hej, toto pre korektnosť. Je AI hrozba alebo ochrana? Is AI a threat or a protection? Stephanie, you're good with the translation? Perfect. Takže ideme v slovenčine, priatelia. V dnešnej panelovej diskusii sa budeme zaoberať tému umelej inteligencie v oblasti kyberbezpečnosti, čo nie je prekvapenie. A moja úvodná otázka pôjde tak ako keby do pléna. Môžete si ktokoľvek, kto to cítite ako prvý, zobrať slovo. Ale teda, keď sa tak ako keby pozeráme na tú umelú inteligenciu a v spojitosti s kyberbezpečnosťou, tak vnímate to ako niečo, čo je výhoda, alebo viac hrozba, alebo viac príležitosť. Skúsme si to zaramcovať nie takto na úvod, lebo padlo tu toho dnes už veľa, ale máme tu aj nových ľudí do diskusie, čiže budem rada, keď si to skúsime tak na začiatok povedať, že možno aj pocitovo, možno aj menej pocitovo, možno viac dátovo, ako to len cítite. Andrej, ty tak príjemne prikyvuješ, chceš to odštartovať prvý? Nie som si istý, určite sú tu väčší odborníci na AI ako ja, ale z môjho pohľadu technologického bezpečáka by som povedal, že AI nám určite prinesie obrovské výhody, ale tým, že musím byť trošku opatrný, že musím byť prezieravý, tak vidím aj spustu hrozieb. Vidím aj spustu úskalí. Verím, že k niektorým konkrétnym sa dostaneme ešte behom diskusie. Nechám slovo kolegom. Super. Dušan. Pôjdeme asi za radom. Za mňa takisto, ja sa snažím pozerať svetlo, nemáme problémy, máme výzvy, ktoré chceme zvládnuť. A za mňa, mne to pripomína takú časť, že niekedy na všetko je málo času, málo ľudí, nie každý je dostupný v tom čase, keď potrebujeme, keďže tým si majú všetci, alebo podobný komunikátor, každému tam svieti 300 tých správ. A práve to AI a tá komunikácia s tým AI môže
možno jednoduchšie veci posunúť bližšie k tým ľuďom, mať efektívnejšiu spätnú väzbu a možno aj znížiť tlak na špecialistov, ktorí niečo takéto robia. Samozrejme na druhej strane to dáva rovnaké nástroje útočníkom, ktorí majú na druhej strane veľmi dobrého konzultanta na všetko zlé. Ďakujem veľmi pekne. Čiže taká pozitívna odpoveď, to sa mi páči. Vlado, tiež si taký pozitívny? Ja nadviažem na pozitívnu stránku. Som chronický optimista, takže vidím to veľmi dobre. Rád používam AI. Samozrejme, ako bezpečnostný špecialista tam vidím veľa hrozieb, ale za mňa prevládajú tie pozitívne aspekty. Super. To sa mi páči, toto prvé kolečko. Stephanie, are you going to be more pessimistic? You are more risk-oriented. So, do you agree with the guys? I think I'm curious about seeing which areas AI will deliver the most value on and which areas we will decide as a species are low value. So, optimist, practical. Perfect, love it. Ivan, ja viem o vás, že vy predsa len radi challengeujete veci, čiže tá otázka je rovnaká samozrejme pre vás, ale možno sa len spýtam, že z hľadiska tých strategických predpovedí, o ktorých sa teraz rozprávame, či už na trhu alebo medzi organizáciami, tak v kontexte tohto existuje nejaký ustálený vedecký názor alebo názor tej komunity, ktorá sa naozaj tým zaoberá, že či vieme to takto rozseknúť a povedať riziko alebo príležitosť? No, skúsim trošku zoširoka a pomôžem si príkladom. Základná veda, základný výskum okolo štiepenia uranového jadra bol uskutočnený a dokázaný v roku 1938. Prvý jadrový reaktor Enrico Fermi predviedol v roku 1942. V roku 1945 bola na svete atomová bomba a elektrickú energiu začalo ľudstvo vyrábať z jadrovej energie v roku 1954. To znamená, že skrátka medzi tým zlomyselným využitím a dobromyselným využitím prešli 4 roky, začať medzi tým zlomyselným využitím a tým pozitívnym 16 rokov. Tak nech sa na to pozerám ako chcem. Nezávisle od toho, že nástroj na samom úplnom začiatku, keď to bola základná veda, základný výskum, nebol myslený dobromyselne či zlomyselne, nástroj sám o sebe nikdy nemôže za to, ako bude použitý, závisí od ľudí. Lež ja som teda celý život platený za paranoju ako bezpečák. Takže nutne musím povedať, že aj vzhľadom na tieto okolnosti, aj vzhľadom na to, že útočníci vždy majú trošku času napred, to je ten istý paradox časový, než obrancovia, tak žiaľ mám z umelej inteligencie viac obáv než očakávaní. Ďakujem veľmi pekne. Tento pohľad je dôležitý aj pri tejto diskusii, lebo nechceme teda len stále všetci so sebou aj súhlasiť, aj keď ja si myslím, že ten nesúhlas nebude až taký veľký. Pardon. Vlado, ja sa pozriem na teba, lebo trendy vo využívaní umelej inteligencie útočníkmi. To je téma, ktorá je pre teba zaujímavá, si tomu blízko. A nás by to zaujímalo, že aké sú trendy v tejto oblasti, ktoré ste zaznamenali za posledný, povedzme, rok? Rozdelil by som to do dvoch oblastí. Jedna je tá, ktorú uvidíme až v reportoch, ktoré reflektujú na aktuálne hrozby a útoky, ktoré útočníci vedú. Druhá je tá oblasť, ktorú vedia pocítiť samotní užívateľia, tí, na ktorých tí útočníci cieľia. Ten development hrozieb a útokov pociťujeme hlavne na efektivite. Útoky sú čoraz častejšie, efektívnejšie, vidieť to na reportoch, ktoré sa objavujú. Kto sleduje informačné kanály, tak vidí, že sa to množí. Je to oveľa horšie, ako to bolo pred niekoľkými rokmi. Je to spôsobené hlavne tým, že útočníci vďaka AI majú teraz nástroje, ktoré im pomáhajú developovať, hlavne nástroje, ktoré potrebujú na to, aby tie útoky boli práve prevedené až do konca. Je to end-to-end proces. Predtým tí útočníci sa museli spájať, jeden nadevelopoval malware, ďalší ho šíril nejakým spôsobom, ďalší naprogramoval core, museli spolupracovať. Teraz to dokáže spraviť, dá sa povedať, že jeden človek. Takže efektivita značne tam narastla. Čiže tá efektivita na tej pozitívnej strane je jedna vec, ale ona vlastne prichádza aj do tej negatívnej, hej? Že keď sa v niečom zlepšujeme, zrýchlujeme, tak sa to potom prenáša aj do toho, čo môže byť nebezpečné. Je toto hlavný dôvod, prečo je viac týchto útokov cez AI, že je to, je to efektívnejšie a tým aj lacnejšie, alebo
vlastne tým, že je to celé rýchlejšie, tak menej kapacity, potrebuje menej času na tie veci. Je to toto ten hlavný dôvod, alebo sú ešte nejaké ďalšie veci, ktoré do toho vstupujú? Určite áno, treba si to premietnúť do našej situácie ľudí, ktorí nie sú útočníci, ale sa živia poctivou prácou a tiež tu AI využívame vo svoj prospech. Funguje to takisto na tej druhej strane. Ďakujem veľmi pekne. Dušan, my keď sa pozrieme Slovenská sporiteľňa, to je naozaj jeden úspešný kolos, ktorý určite čelí veľmi veľa práve týmto, neviem, či útokom, ale tak vo všeobecnosti je to veľmi rizikové a citlivá inštitúcia. Ako sa dá využiť umelá inteligencia na predvídanie a odhalovanie tých kybernetických útokov? Čiže z toho pohľadu, že ja to potrebujem čo najskôr zistiť a nejakým spôsobom s tým ďalej pracovať a reagovať na to. Ja by som to možno rozdelil na také dve časti, keďže riešime internú bezpečnosť a potom riešime kvázi klientskú bezpečnosť tých našich klientov. Jedna vec, čo sa dá riešiť tým, že sme banková, respektíve sme banka, máme našich používateľov. Stefany spomínala, že používateľ je ten najzraniteľnejší kus toho softvéru, ktorý my používame, respektíve hardvéru, ktorý používame, a tí používateľia používajú naše služby. Tie bohužiaľ sa dajú zneužiť, keďže používateľia majú mená, majú heslá, majú nejaké dvojfaktorové zabezpečenie a potom sú útočníci, ktorí veľmi ľúbivo vedia vysvetliť, prečo práve teraz je to bankový pracovník, alebo prečo banka má nejaký problém, alebo ľubovoľný príbeh, na ktorom vykreslia, prečo je urgentné, aby im dali meno, aby im dali heslo alebo niečo podobné. Jednak útočníci vedia riešiť to, čo Vlado spomínal, vedia lepšie pripraviť tieto útoky, ktoré sú kvalitnejšie. Na druhej strane banky sa snažia používať fraud detection systémy, respektíve odhaľovať takéto schémy. A práve to AI je jeden zo spôsobov, ako pripočíta do tej miery rizika jednotlivej operácie, ktorú ten používateľ robí na základe znakov toho, ako sa správa, respektíve ako sa správajú ostatní, to, že či náhodou nejde o fraud. Čiže skvalitňuje to vyhodnocovanie správania sa toho používateľa. To je na tej klientskej časti. A kľudne poď aj do tej druhej. A potom na tej internej, Jednak, myslím, že dneska už bolo niekoľko prezentácií, kde vám ukázali konkrétne technické riešenia na vyhodnocovanie toho, čo sa deje na sieti, na vyhodnocovanie toho, čo tí útočníci robia. A čo vám môže pomôcť, napríklad, čo viem, že kolegovia používajú, a je to na SOC, alebo Security Operations Centra, že takisto majú možno veľmi dobrého konzultanta rovno po ruke, ktorý im pomáha zefektívniť ich prácu. To znamená, že keď nevie, ako sa robí cross-site, tak sa spýta, ako sa robí cross-site útok. Keď nevie momentálne, ako čo najlepšie napísať filter v nejakom CM, tak sa spýta, ako napíšem filter v CM, ktorý mi nájde všetky počítače, ktoré dneska sa pripojili na túto stránku a zároveň stiahli viac ako 25 mega. A nemusí sa možno narýchlo učiť ten jazyk. Čiže aj takej tej day-to-day operations, ale potom aj automatizácia tých jednotlivých riešení, ktoré treba kúpiť. Niekedy sa stačí spýtať a použiť to hneď, niekedy tá inteligencia prichádza, respektíve to vyhodnocovanie prichádza možno s nasadením nového riešenia, čo môže byť dlhšie. This, what you just said, is basically, this comes with the responsibility and the ethical challenges that we also have. Once I ask the ChatGPT what is the answer, I'm going to use this answer. Who is responsible for the consequences that are going to happen? The ethical challenges are kind of your, Stephanie, field or ground that you focus on. What are the biggest challenges in terms of ethical, moral responsibility that companies, I would not say to be afraid of them, but really like identify and think with the open-minded mindset to be aware of what is changing in terms of these challenges? I'll try to answer that really succinctly. I think that it's about... Ooh, I'll just take this off. It's another language in my ear all of a sudden. It's weird. I would say there's like a holy trinity of AI ethics that you would describe as first, transparency. So making it very clear to everyone the data on which an LLM has been trained, for instance, or indeed any algorithm really. Explainability is how it works. And that doesn't necessarily need to be for the user. Like I, as a person, I don't need to necessarily be able to do algorithmic auditing of an LLM, but someone should be able to. If it's a third-party auditor that's being brought in, if it's a lawyer, if it's the government or the regulator,
to check what's going on with that. And then the third principle would be accountability. So that's if I get an outcome, or if something is being, even something basic on ChatGPT that's being said that is, not only not true, but harmful. Who is the person that I can go to? What's the mechanism for accountability that I can go to get that changed? But that could easily apply, not just in a generative AI case, it could apply to a bank that's deciding whether or not to give you a loan or a mortgage. You have a right to know why they say no. And not only that, what variable specifically you need to be able to change to get to a yes. So transparency, explainability, accountability, and if you wanted, you could even add a fourth, which would be liability, which often focuses minds at the business end, which is, again, how could we get sued, or would we receive a fine or some sort of penalty from the regulator, right? Because harm should have accountability, but there's often a penalty to be paid as well. Yeah, so those are the four. Yeah, I love how you simplified this complex thing that is, for me, it's sometimes very hard to imagine what kind of things companies have to think about. And this is the question to you as well. What are the best sources that can companies find, use, to make sure that they really understand what are the new challenges with the generative AI in terms of cybersecurity? There's a growing body of best practice that is publicly available. And I'm only mentioning just because I live in the UK. Those are the ones that I'm closest to. Because I'm American, I keep an eye on what my home country is doing. A lot of those are publicly available on the government websites. So if you want to look up ethical design principles, or the Ada Lovelace Institute in the UK, also in English, unfortunately, but has an incredible amount of resources if you're looking to build up your understanding and knowledge of AI ethics. Those are some great places to start. I'd be really happy to send things to you if that's helpful. I can only comment in English. I know that the European Union actually also has some AI ethics designs principles that get pretty involved now because of the EU AI Act. I mean, you know, we all really are going to have to become experts, even if we don't want to, in that if we're operating here in Europe. So they exist now. It's kind of an education journey that you have to go on within your organization. Perfect. Thank you for sharing. Ivan, toto je taká podľa mňa oblasť, ktorá by pre vás mohla byť zaujímavá, a to je práve tá legislatíva, tá schopnosť, vôbec možnosť postaviť to celé tak v tej organizácii, že by som vedel vôbec akože certifikovať tú bezpečnosť z pohľadu tej AI. Je to vôbec možné, alebo to je dnes utopia, že by sme vedeli postaviť to takým spôsobom, že by to spĺňalo všetky atribúty, ktoré to má spĺňať? Certifikovať bezpečnosť áno, certifikovať AI je zatiaľ trošku triky. Na jednej strane najprv si povedzme, čo je to certifikácia. Je to posudzovanie zhody, porovnanie očakávateľných charakteristík objektu voči prednastavenej technickej špecifikácii. To znamená, že skrátka, aká je skutočnosť oproti niečomu, čo je napísané. No, pokiaľ hovoríme o tom, že certifikujeme nejaký objekt, ja neviem, povedzme hardware, software, prvá z certifikačných schém, harmonizovaných certifikačných schém, ktorú vyvinula Európska agentúra pre kybernetickú bezpečnosť ENISA, je EUCC, to je Common Criteria, teda pre všeobecný hardware software, teda certifikáciu, nechcem povedať železa, ale áno, pre certifikáciu vecí, fyzických vecí, alebo teda programového kódu, ktorý môže byť tiež materializovaný. Teda ten je relatívne stabilný. Teda dá sa certifikovať, dá sa porovnať, čo existuje oproti tomu, čo očakávame. No a teraz, dá sa certifikovať niečo, čo sa dynamicky vyvíja? To znamená, že čo samo seba mení. Je možné povedať, že tento objekt je stále tým objektom, ktorý sme očakávali podľa nejakej technickej špecifikácie. Úprimne, má síce ENISA na starosti momentálne, má úlohu vyvinúť certifikačnú schému aj pre certifikáciu umelej inteligencie / kognitívnych systémov, nehovoria tomu AI, ale či sa im to podarí, alebo teda ako bude vyzerať tá certifikačná schéma, to som skutočne sám zvedavý. Teda keď hovoríme o veci, o nástroji. Pokiaľ hovoríme o
systéme manažerstva, teda o prístupe ku procesom, interným procesom, povedzme, organizácie, tak tamto certifikovateľné je aj pre umelú inteligenciu. Dokonca existuje už na to medzinárodná norma ISO IEC 42001, čo je systém manažerstva umelej inteligencie. Tá norma je momentálne v procese prevzatia do sústavy slovenských technických noriem, takže je už nejaký prvý preklad hotový, prejde to oponentúrov. Ja si myslím, že ešte v priebehu prvého pol roka to pôjde na technickú komisiu Úradu pre normalizáciu, meteorológiu a skúšobníctvo a teda do konca roka určite môžeme očakávať, že bude existovať táto norma aj v slovenčine. Vrelo odporúčam. Teda otázka znela, na začiatku ste povedali legislatíva, potom ste pozvolna prešli na certifikáciu, teda na technické normy. K legislatíve sa ešte môžeme vrátiť. Super. Nie, to som brala tak, že vaša oblasť je legislatíva. To je pre mňa ako, že vy ste zosobnenie tej legislatívy, tuto fyzicky na našom stage. Len nadviažem, keď to nie je možné certifikovať, je možné tomu vykonávať audit v nejakej podobe? Výborná otázka, musím vás pochváliť. No, certifikácia je vyššia a formálnejšia verzia posúdenia zhody. Audit je, nechcem povedať prízemnejší, ale bližšie k veci, bližšie k objektu posúdenia. Pri audite sa zbierajú nejaké zistenia a dôkazy o tých zisteniach a posudzuje sa úroveň ich rizika. Takže auditovateľné áno, dokonca existujú už aj nejaké metodiky auditu umelej inteligencie. Nie je zatiaľ slovenské, ale aj v rámci novelizácie zákona o kybernetickej bezpečnosti na to zrejme bude treba myslieť. Tá najpoužiteľnejšia z tých metodík pre auditing umelej inteligencie, ako nástrojov umelej inteligencie je vyvinutá ISAKov k dispozícii verejne. Ďakujem veľmi pekne. Ja ešte len poviem vám, že samozrejme opäť funguje slajdo, čiže môžete sa pýtať, k vašim otázkam sa určite dostaneme. Andrej, presuniem sa k tebe, lebo trošičku by som tomu chcela dať taký rámec toho, čo ty každý deň žiješ a čo ty každý deň riešiš, a to je, že či by si vedel konkrétnejšie vysvetliť, ako dnes AI pomáha správcom sietí a bezpečnostným analytikom v ich práci, hej? Že čo je tá realita? Áno, určite. Tak ja sa opriem teda o produkty, ktoré poznám, s ktorými pracujem ja, ktoré vlastne vyvíja naša firma. A musím povedať, že za Cisco my vlastne s AI pracujeme už dlhú dobu. Dôležité je špecifikovať to AI, pretože AI je pre mňa veľmi všeobecný pojem. Za AI je docela široký technický background, to pozadie, ktoré vlastne pojíma niekoľko zaujímavých funkcií. Jednou zo základných je určite machine learning, strojové učenie, ktoré v podstate analyticky spoznáva prostredie, či už je to sieťové prostredie, alebo je to prostredie, v ktorom nejaké aplikácie fungujú. Určite je za tým dôležitá behaviorálna analýza a spústa matematických modelov a štatistických modelov, ktoré vlastne vytvárajú to zázemie. Teraz som sa tak trošku dostal vlastne do toho jadra pudla, ako sa vraví, že vlastne AI prekladáme ako human-like behavior. Takže všetko, čo vystupuje s nami a správa sa ako človek, tak je vlastne AI. Tých foriem AI dneska máme strašne moc, nielen v IT procesoch a v IT technológiách, ale aj inde. Z môjho pohľadu tieto nástroje, ktoré som teraz zmienil, využívame už dlhú dobu. Predovšetkým v securite, predovšetkým v bezpečnosti, kde pomocou machine learningu, pomocou behaviorálnych analytík a monitorovaní dokážeme predikovať nejakú hrozbu. Z hrozby Zero Day, ktoré vlastne dneska sú tie najnebezpečnejšie, pretože ich nepoznáme a nevieme, ako sa im brániť. Ale ako náhle máme v rukách nástroj, ktorý nás priblíži k tomu, že sa niečo môže stať a my dokážeme túto hrozbu predikovať, niečo ako Minority Report, možno poznáte ten film z minulosti, veľmi zaujímavý, tak dokážeme sa vlastne proaktívne brániť. A to je docela zásadné. Niečo také práve, ako príklad by som uviedol ransomware. Ransomware je pomerne zložitá, alebo vyžaduje si pomerne zložitú prípravu, weaponizáciu, prípravu infraštruktúry a tak ďalej. Tam môže byť umelá inteligencia veľmi efektívna pre toho útočníka. Avšak z tej druhej strany my tiež dokážeme vlastne automatizovane pozorovať tieto aktivity. A tým pádom útočník sa dostáva do nejakého cieľa, kde triggeruje a zapína ten útok, ale my takisto ho sledujeme z druhej strany a vieme, že sa niečo chystá a môžeme na to proaktívne reagovať. Takže toto je jedna z možností, kde AI už dlhú dobu funguje. To, čo prichádza teraz, sú rôzni asistenti,
sú rôzni pomocníci práve v tých nástrojoch, trebárs Firewall mi dokáže povedať, máš 1200 pravidiel, z toho 400 duplicitných, ktoré nepotrebuješ, dokážeš ich spojiť a chýbajú ti tieto pravidlá. Pre administrátora alebo pre ten administračný tím je to úžasná vec. Dokáže s tým pracovať, dokáže sa nad tým zamyslieť, dokáže to aplikovať, keď to uzná za vhodné. Znie to super. Budem taký diablov advokát, že keď tí asistenti AI pracujú aj s dôvernými informáciami, alebo teda s citlivými informáciami, ako viete zabezpečiť, že je to stále bezpečné? Áno, tak samozrejme AI, pokiaľ chcem, aby sa naučil môj priestor, to moje prostredie a pracoval s mojím vlastníctvom intelektuálnym, tak ho potrebujem zalokovať v nejakom priestore. Urobiť z neho nejaký sandbox a nechať ho komunikovať vonku. To samozrejme ide, tieto princípy používame, dokonca sa ukazuje, že práve tento prístup sa stáva najobľúbenejším, pretože nikto nechce pustiť svoje intelektuálne data a je obrovské riziko ich niekde zdieľať. Každá firma dneska dostáva jasné tréningy a školenia užívateľov. Pracujte s AI, využívajte AI, budete efektívnejší, ale na základe nejakých pravidel. Takže asi tak. Z môjho pohľadu AI má krásne využitie, treba z pohľadu knowledge-based library nejakej. Predstavte si, že udržujete spustu informácií, spustu dát, potrebujete v nich hľadať efektívne, potrebujete dostať nejaký kontext. Vyhľadávať pomocou nejakého keywordu je ľahké. To dokážeme v PDF-ku, dokážeme to proste v knihách, systémoch a tak ďalej, ale vyhľadať konkrétny kontext, zamyslieť sa nad tým, prebrať to s niekým, kto mi rozumie, alebo snažiť sa ma pochopiť a vyhľadať kontext. Ak to je napríklad jeden z prístupov, kedy ja som schopný, trebárs všeobecný model, ktorý môžem použiť vo viacerých prípadoch, stiahnuť do toho svojho prostredia, nechať ho učiť sa na mojich osobných datách a pracovať s ním vlastne v uzavretom priestore. Ďakujem veľmi pekne. Dušan, keď zostaneme v tej praktičnosti a takej nejakej vo vašom bežnom dennom živote v rámci aj týmu, ako môže automatizácia prostredníctvom AI posilniť kybernetickú bezpečnosť? Ja som tam možno do toho trošku zabrdol s tými kolegami, ktorí majú veľmi dobrého konzultanta, ktorý im pomáha vyhľadávať. Ono z časti, neviem, že aké produkty priebežne používate, ale momentálne v tých produktoch celkom prevláda to, že ako kedysi bola tá malinká spínka vo Worde, neviem, či si ju pamätáte, každý si asi pamätá, ako sa vypínala dosť ťažko v tej nápovede, tak momentálne nám tam pristáva niečo iné, čo sa snaží robiť niečo veľmi podobné. To znamená nejaké targetované informácie k veci, ktorú robím a návrhy na ďalšie kroky. Neviem, či ste si to všimli, ja si to všímam vo väčšom počte produktov, ktoré priebežne používame z rôzneho spektra. A toto je možno výhoda aj pri produktoch takých tých bezpečnostných, keď ich začnete používať a konzultovať to s tou AI, kde je možno aj nižšie trénovaný personál vie z toho, aha, máš tu počítač, ktorý vyzerá, že na ňom začal nejaký ransomwareový útok a on mu rovno povie, OK, tak skúsi pridať ešte toto pravidlo a do automatizácie pridaj toto a na budúce si upravíš ten scenár a bude to automatizované, to znamená automaticky môžeš napríklad izolovať tú stanicu. Čiže možno takéto návrhy pri tej každodennej bežnej práci, to samozrejme nie je taká tá strategická vec, že by ste teraz začali a povedali si, že idem sa pýtať AI, aké mám mať prvých 10 plánov pre ransomware, keď som si práve nainštaloval SIEM a nemal som dosť peňazí na automatizáciu alebo na SOAR, tak mi to nakoď v Pythone. Bo to je tiež jedna z vecí, ktoré sa môžete pýtať. Čiže zatiaľ to vidím skôr ako asistenta a také hinty a priebežne to je, ako aj Ivan spomínal, aj ostatní kolegovia, viac menej momentálne je to nástroj a uvidíme, ako to budeme vedieť využívať. Je to nejaká technológia a zatiaľ hľadáme také tie využitia. Čo je super, sme na začiatku, každý hľadá, ako to využiť, kde všade sa to dá využiť a niekedy to môže byť až príliš používané, pretože to nemusí mať veľmi presné výsledky a tam potom je tá accountability. Ak kliknem na ten rule, že spustí ho, tak ja som za to accountable, lebo ja som spravil tú technologickú zmenu, aj keď na základe nejakého odporúčania AI. Čo pri bezpečnosti by malo byť minimálne reviewované. Rozumiem. Dušan, mení to nejakým spôsobom kultúru v vašom IT tíme, že má to nejaký vplyv na to, ako vnímate vlastne vašu prácu, ako vy fungujete vo vašom tíme, alebo už je to tak prirodzené, že vlastne prijali sme, robíme ako môžeme. Či tam je taký ten kultúrny aspekt?
Za mňa je to také, my máme veľmi dobrý tím a aj tá kultúra, nejdem robiť reklamu, ale aj tá kultúra vo firme je celkom otvorená. Máte hiring, hej? Otvorené pozície, priatelia, nie som na HR, nie som na HR. Každopádne dajte deťom novú hračku, ktorá vyzerá fajn a majú ju všetky ostatné deti. Momentálne je to aj, veľa sa o tom hovorí, ak to sprístupníte ľuďom, tak ich to zaujíma, chcú si to vyskúšať, asi každý z vás si vyskúšal ChatGPT, alebo niektorý z týchto modelov za posledný rok, možno, že niektorí si to už medzičasom aj platíte. Deti sa o tom rozprávajú v škole, našťastie v škôlke ešte nie, to môžem potvrdiť, ale je to vyslovene, že ľudia dostanú novú hračku a momentálne je to zatiaľ ten otvorený prístup. To znamená, že kto chce, má prístup. Je super, že to vieme ponúknuť našim zamestnancom, respektíve vieme podporiť ich na základe pravidiel, ktoré sme museli hneď v prvý deň rýchlo písať, aby sme mali nejaký rámec. Zatiaľ nie je, povedzme, že v rámci tímov nejaký, ako to povedať, konkurencia, to je to, čo chcete zdravú konkurenciu v tímoch, ale nie takú, že ja som early adopter, viem všetko a potom viem všetko a stiahnem si to k sebe. Chcete priebežne preškoliť všetkých v tom tíme. Čiže momentálne podľa mňa je taká hra o adopcii a kto sa v tom nájde a kto sa bude vedieť a kto sa bude chcieť adoptovať. Čo je pre mňa zaujímavé, že nesúvisí to s vekom. To je jedna vec, čo veľmi rád pozorujem, že nesúvisí to s vekom. Že nie je to, že zase tí mladí prišli s niečím novým a nám starým sa už nechce. Práve, že tí starí im to sprístupňuje kvázi tie technológie o dosť bližšie. Že zatiaľ to vnímam pozitívne, ale tiež je to podľa mňa hra na 3, 5, 7 rokov, podľa toho, že koho to bude baviť a ako ten nástroj vo výsledku budeme používať v rámci tímu. Veľmi pekný aspekt sa mi páči, že AI teoreticky môže byť vnímaná ako niečo, čo rieši aj age management, čo je teda výzva vo veľa organizáciách. Stephanie, speaking of the cultural kind of aspect, how can companies apply classic cybersecurity thinking to the new risks posed by AI? Yeah, it is tricky. I guess there's the whole thing of thinking that you've already been breached and starting from there. When you're going to add something new, you would think, okay, first principle is assume somebody's already in the network. What might they steal? What might they just be observing? Just hanging out. What might they destroy, like deliberately destroy, because you have to think about the different motivations that people would have for why they would even be doing this sort of thing. And therefore, again, what data can be hived off, what things need to be accessible to everyone, and what is level appropriate, how you would have your audit trail for all of that so that you can see who's doing what at all times, and checking for pattern irregularities so that things are flagged up straight away. I mean, it's the basic stuff. And I guess that just because we have this new technology doesn't necessarily mean that we would abandon the sort of classical thinking principles around it. It's now becoming, how could you also use AI to defend yourself as well? So it's the two sides of the same coin. Your attack surface has expanded, and also the barrier to entry for attackers to attack you has dropped. So you have a new threat landscape in those two senses, but you also have the AI-empowered tools to help you defend yourself. But I still think at core, you're thinking about your resilience and your business continuity. And again, it might not be in your organization. It might be along your supply chain. It might be your partners or something that you're relying on that could be the entry point of risk. So just you have to think around the problem as well as linear. Thank you very much. Ivan, akože nebola by to dobrá diskusia, keby sme sa nepobavili aj o štáte trošku, o našom krásnom slovenskom štáte. Je v jeho možnostiach nejakým spôsobom toto regulovať? Je možné, že z podstaty toho štátu prostredníctvom nejakých právnych predpisov a noriem regulovať toto, čo sa tu deje v rámci AI? No, to je trochu filozofická otázka, tak dobre. Challenge accepted. Regulovať je možné tie entity, ktoré sa regulovať dajú. To je prvý základný problém regulácie. Takže ťažko možno predpokladať, že by ste chceli regulovať, ja neviem, UNCAP komunitu, alebo cybercrime, alebo
skrátka black hats a tak rôzne, jednoducho tí sú by default nastavení spôsobom takým, že sa regulovať nechcú dať a ignorujú zákon. Takže skrátka, koho chceme regulovať? Ak sa sústredíme na reguláciu dobromyselného využitia AI, teraz keď hovoríme o AI, tak fajn, akože nejakú reguláciu je treba, takú, ktorá nedá veľké obmedzenia, ktorá nedá príliš silné nástroje štátu do toho, aby prípadne obmedzovala voľný obchod, aby obmedzovala prácu, aby obmedzovala rozvoj. Hovorím dosť abstraktne. Na druhej strane áno, je treba dať nejaké mantinely spôsobom použitia alebo tomu dobromyselnému spôsobu použitia, lebo tak za dobromyselné de facto môže byť považované napríklad aj ochrana pred zločinom. No dobre, ale kde je hranica ochrany pred zločinom, ak by sme zašli tak ďaleko, že budú vyhodnocované všetky zdroje údajov, že do toho LLM budú zapojené, ja neviem, mikrofóny, smart zariadení domov a niekto bude vyhodnocovať, že či nedochádza povedzme, k domácemu násiliu. Teraz fabulujem, vyslovene som si to v tejto chvíli vymyslel, v tejto sekunde. Skrátka, kde je hranica toho dobromyselného a čo to dobromyselné je? No vtipné na tom je, že keď hovoríme o štáte, tak typicky štát je najväčším porušovateľom ochrany osobných údajov. To znamená, že pokiaľ budeme regulovať, tak asi by sme mali regulovať aj štát samotný. To sa mi páči. Táto filozofia ide dobrým smerom, ale zoberieme nejaké otázky z publika, lebo máme dosť otázok a jedna má veľa srdiečok, čiže ktokoľvek sa cítite, že toto by mohlo byť pre vás, tak ľudia môžete odpovedať. Od pána Jana, ďakujeme veľmi pekne. Cloud predstavuje koncept pre implementáciu o dôveryhodnosti. Vieme si pri cloudových službách a AI technicky zabezpečiť, alebo technologicky zabezpečiť dostatočný perimeter, ktorý nezneužijú na zber dát, napríklad tajné služby pre ekonomické a iné účely, respektíve nie je cieľom technológií skryť kauzy, ktoré odhalil napríklad Edward Snowden. Takže pokývkávate niektorí, kto sa cíti na to začať? Nadviažem na to, čo som povedal pred chvíľkou. Hej, nadväzuje to trošičku. Aktuálne sa bavíme na úrovni Európskej únie, teda už ďalej než v Európskej komisii, o cloudovej certifikačnej schéme EUCS. A v rámci tejto cloudovej schémy niekoľko členských štátov Európskej únie má taký názor, že by bolo potrebné nejakým spôsobom z hľadiska bezpečnosti v úvodzovkách, teraz mám dve ruky plné, takže neukážem vo vzduchu úvodzovky, v rámci bezpečnosti kontrolovať fyzické umiestnenie údajov cloudu. Teraz keď premostíme ku AI. No, perimeter myslené je typicky sieťový alebo fyzický perimeter, ale dobre, keď myslíme povedzme perimeter dát alebo perimeter toho, z čoho sa tvorí LLM, áno, bolo by dobre mať pod kontrolou, že z akých zdrojov pochádzajú údaje pre generovanie múdrostí od AI. Na druhej strane ako chcete zabrániť práve tajným službám a práve štátnej moci, aby ten perimeter, ktorý si sami štáty určili, nebol práve nimi porušený? Takže nechám otázku otvorenú. Niekto, kto sa chce vyjadriť ešte k tejto otázke? Andrej, ty sa tak nenápadne nadýchávaš, ešte rozmýšľaš, ideme ďalej? Lebo tak nechcem niekoho, že kto by sa chcel ešte vyjadriť, teda nejako preskočiť, ale môžeme sa posunúť. Je kybernetická bezpečnosť z vášho pohľadu odbor, ktorý treba zatiaľ prenechať iba profesionálom, alebo už dozrel čas, aby sme sa ním zaoberali ako spoločnosť vo všeobecnosti? Dušan, mne sa tak pýta, že čo si o tom ty myslíš? Veľmi široká otázka. Môžem povedať z toho, čo ja si myslím. Myslím si, že ten čas dozrel tak možno pred 15 rokmi. A keď nie, tak najlepší druhý čas je dnes. Asi každý z vás má doma vysávač, každý z vás má doma, možno už aj mikrovlnky. Naposledy sme riešili kávovar, tak ten kávovar to robí cez Siri. Takisto chladnička, kamery a podobné zariadenia. A keď už nikto nič z tohto nemáte, tak posledných 15 rokov dúfam, že už máte nejaký telefón. A neviem, či si to pamätáte, keď tak zoberiem zo široka. Ja si pamätám, keď sme boli na základnej škole, tak sme si naschvál vyblokovávali telefóny, na ktorých neboli žiadne piny. A dnes je absolútny štandard, že máte zabezpečený telefón minimálne pinom, 6-miestnym, tuším, že pri niektorom operačnom systéme to je. A potom máte Face ID a iné veci. To znamená, že už dávno sa tou kybernetickou bezpečnosťou priebežne zaoberáme, len sa o ňu možno málo zaujímame.
To je potom vidno, neviem zase robiť reklamu, ale je to možno vidno na tých fraudových schémach, kde v posledných rokoch asi trošku viacej počujete aj o bankách, o bitcoine, o tom, ako babičky chodia investovať do bankomatov alebo v bitcoin matoch si ukrývajú svoje hypotéky, ktoré im zobral útočník a niekto im volá. Ono ten čas je naozaj už dávno tu. Len tie schémy sa trošku zjednodušili, možno sa viacej využíva ten kyberpriestor, lebo je to jednoduchšie ako niekomu zavolať, to, čo sa robilo niekedy, a zakričať na neho, že váš syn je, bohužiaľ, havaroval a ja som teraz volám z nemocnice, vyhoďte 2000 eur z okna. I to znamená, že keď nič iné, tak vaši starí rodičia a vaši rodičia, ktorí sú zraniteľní, pretože majú tie nástroje, tie brány, ktoré otvárajú priestor tým kyberútokom, a potom vaše deti, pretože tie sú trošku iné rizika, tie ešte nemajú peniaze, ale tie majú dáta, ktoré sa o nich dajú zbierať, tí deti sa dajú manipulovať a podobné veci, ktoré presne zachádzame do takej tej etiky, že kde sme možno to nezvládli pri tých sociálnych sieťach, ako aj Stefany začala hovoriť. A ono, možno mladí si to neuvedomujú, ale každý, kto má dieťa, ktorému dá YouTube, si po 2 týždňoch uvedomí, že tam je celá história toho YouTube, nielen pre mňa, že to skontrolujem, ale aj pre niekoho iného, kto si vytvára profil a preferencie toho človeka. Ďakujem veľmi pekne. Môžem na to ešte? Určite. Ja v tej otázke vidím otázky dve. Jednu absolútne podpisujem, čo povedal Dušan, súhlasím, teda tak ako za milióny rokov sa človek evolučne prispôsobil svojmu prostrediu a je schopný reagovať na to, že ja neviem, ten kameň vonku pred jaskyňou sa šmíka, nemám ísť zvonku, aby som si niečo nepoškodil, aby som si neublížil. Lenže mali sme na tú evolučnú, na to prispôsobenie milióny rokov, tak teraz na, povedzme, v informačnej spoločnosti máme na prispôsobenie pár málo desiatok rokov. To znamená, že chovanie sa vo fyzickom priestore a chovanie sa v kybernetickom priestore je relatívne predústou novinka. Takže kým si zvyknú na to, že mám chrániť vlastné informácie, mám chrániť vlastné informačné aktíva, aby som to povedal abstraktne, tak to ešte nejaká chvíľa potrvá, nejaká tá voda ešte v Dunaji pretečie. Ale tá druhá časť otázky, že kybernetická bezpečnosť z vášho pohľadu je odbor, ktorý treba zatiaľ prenechať profesionálom. No, teraz sa na to pozriem z hľadiska toho, že či výkon kybernetickej bezpečnosti, implementácie vecí, konzultačné služby a neviem čo všetko ešte majú robiť profesionáli alebo hocikto. No a teraz som strašne zvedavý, jak to prekladatelia preložia pre Stefany, keď poviem, že existuje také jedno porekadlo, že Šuster, drž sa kopyta. Dáme chvíľku času na nájdenie vhodného prekladu. Ja. Takže skrátka, dobre by bolo, aby výkon kybernetickej bezpečnosti, nie je to prispôsobenie sa prostrediu, ale ten samotný výkon, implementácie, konzultácie, audity a tak ďalej, nerobil hoci kto, ale robil ten, kto je na to kvalifikovaný. Ďakujeme veľmi pekne aj našim prekladateľom. Jedna otázka, Vládko, na teba, lebo ty si ten profesionál, ty si ten, kto sa vyzná. Tak možno z tvojho pohľadu je to niečo, čo ty vnímaš, že čím viac ľudí sa bude v tom vyznať, tým pre nás všetkých lepšie, alebo je to o tom, že vy ste tými nositeľmi tých informácií a mali by ste proste držať to a čo najlepšie možno informovať okolie. Ako to ty vnímaš, keď ty si ten profesionál a prepáč, ty si ten profesionál bez úvozoviek? Treba povedať. Ja by som nadviazal na predošlých rečníkov a analogiu medzi tým skutočným svetom a tým svetom kybernetickým. Prirovnal by som to k riadeniu autu. Ako šofér nepotrebujem poznať princípy fungovania airbagu, ale musím vedieť, že ten airbag mám mať zapnutý a že napríklad si nemám vykladať nohy na palubovú dosku. A tí špecialisti, ktorí inštalovali ten airbag, ktorí navrhovali ten airbag, ako má vyzerať, ako má fungovať, kedy má vystreliť, tak to sú práve tí profesionáli kybernetickej bezpečnosti. Myslím, že to je celkom také trefné prirovnanie. Veľmi trefné, aj som si predstavila seba, ako cestujem s tými vyloženými nohami do Chorvátska. Dobre, dám si ich dole. Jedna otázka ešte na teba, lebo predsa len, že mal si možno trošku menej priestoru. Prečo je ťažké brániť sa proti útokom vydávania sa za niekoho iného? A aké sú najlepšie stratégie na účinný boj práve proti ním? Práve to, že niekto sa vydáva za inú osobu, ktorá je dôveryhodná, tak práve to zvyšuje úspešnosť tých útokov. Keď mi príde e-mail od môjho nadriadeného, tak to berem s úplne inou vážnosťou. Samozrejme, nespochybňujem, nepreverujem informácie. Máš to nadriadeného dnes? Áno. Áno, tak.
A ten proces by som povedal, že je troška taký iný, ten myšlienkový proces. Yeah. Máme bohaté skúsenosti aj s podvodmi, aj s phishingom. Vieme, aký bol ten vývoj a ten napríklad vývoj phishingu, ten sa rapidne zmenil. Niekedy bolo Slovensko také, by som povedal, izolované, hlavne kvôli jazykovej bariére tých protivníkov. To bohužiaľ s príchodom AI sa zmenilo a ja som dokonca mal možnosť sa aj rozprávať s útočníkmi a bolo to neskutočné, ako oni dokážu krásne slovensky rozprávať. Nachytáte ich vyslovene iba na takých technických slovíčkach, ale bežná hovorová reč je na nerozpoznanie. A impersonation útoky stúpajú a hlavne aj kvôli tomu, že sa napríklad, poviem z praxe, mailové služby sa presúvajú do cloudu. Tie cloudy nie sú tak chránené, ako napríklad na perimetri e-mailové služby, ku ktorým sa útočníci nevedia tak ľahko dostať. Chýba tam dvojfaktor. Narastol počet kompromitácie biznis e-mailov a práve tam sa to prejavuje. Hlavne, keď je napadnutý účet top managementu a zrazu začne komunikovať na účtovné oddelenie a žiada nejaké platby. A to je len jeden z príkladov. Ďakujem veľmi pekne. Je to také wow, hej, keď si to človek predstaví. Stephanie, could you please compare the education approach in cybersecurity in USA and UK? Ferko is asking. Ooh, I mean, I can try. One thing I would say is that in the US, we have a wide number of paths into cybersecurity. So it's not necessarily that you have to go to university, although that is certainly one. There's all sorts of apprenticeships. You could go in via the police, you could go in via government, or you could go in via the military. And one thing I would say that's true in the UK as well, but I think it's better and better funded in the US on that, and greater, closer partnerships between military, private sector, and university would be something I think is very distinctive there. And again, the UK similar, but just on a smaller scale. One difference that I feel I have noted in those two countries versus elsewhere is a recognition that the shortage of talent in cybersecurity is increasingly being viewed as a national security priority, and the lack of diversity in cybersecurity and AI is also now starting to be viewed as a competitive risk and also a national security risk. And thus, you're seeing, for example, and it might actually be operating here in Slovakia, I haven't checked, but there's definitely something in the UK called Code First Girls, which works with girls from elementary school all the way up to university, as well as women who are mid-career and looking to pivot into cybersecurity. And the training is, I think, free and leads to jobs afterwards. So that is a way where we're looking at either cultivating half the population that is currently not, for various reasons that we can discuss later, not joining this sector, and we want them in this sector. How do we encourage them in, get them trained up, sponsor them to go to university, get them jobs during the summer or holiday terms, and then jobs at the end? But also it's about creating that on-ramp. If you miss the boat when you're a kid, that shouldn't be the end of the story. You might decide to get into cybersecurity later in your life. And if you're willing to work hard, we need to create those paths. And they're often funded by companies and governments who then will lead to the jobs later. So that's something that I've seen is, I don't have to tell all of you, I mean, there's a shortage and there's a lack of diversity worldwide in these areas. We want the AI age to be a secure age. We're going to have to address the human talent component of that in all ways. By the way, I picked women as an example, but it could be so many other things as well. And it's not about being politically correct, it's about having neurodiversity and diversity of understanding threats and diversity of innovation. You want to get that from your population, and we just don't have it. So I would say, to me, between the two countries, the US leads on everything in terms of scale, but the UK has really surprised me at how active and forward-leading they've been in some of the responses to go after talent. They're looking for talent in different pools now, and they're putting their money where their mouth is on that. Thank you.
If I can add something to that, maybe it would be good to explain the differences between the US and EU from this point of view. Teda, prepáčte, do rýchlosti. Keď teda tá otázka znela USA a UK, ale keďže my sme robili nejakú dosť rozsiahlu analýzu tejto veci a keďže som bol v pracovnej skupine Európskej agentúry pre kybernetickú bezpečnosť, ktorá pracovala pár rokov na vývoji schémy a rámca European Cybersecurity Skills Framework, tak to porovnanie. Kým v Spojených štátoch National Institute for, NICE to bolo National Initiative for Cybersecurity Skills Framework, tak tí majú vyvinutých po 20 rokov asi približne 56-58 pracovných rolí, z ktorých na každú je presne definované kurikulum, teda je požadované vlastnosti, požadovaná výstupná charakteristika absolventa študijného programu, požadované minimálne skúsenosti, prax a tak ďalej. V Európe sme vymysleli 12. Tak kým Spojené štáty to robia nejakých 20-25 rokov a my to robíme 2 roky, tak veľmi zjednodušene sa dá na tom porovnať rozdiel medzi chápaním a dôležitosti alebo medzi chápaním vyspelosti požiadaviek na vzdelávanie v Európskej únii a v Spojených štátoch amerických. A mimochodom na Slovensku len nedávno sa stala prvá univerzita, túto Dušanová alma mater, teda vysoká škola, fakulta konkrétna, členom jednej databázy, on má skratku, že HEAD, ako Higher Education Cybersecurity Database, alebo tak niečo. Jediná jedna, všetci ostatní okolo nás majú niekoľko študijných programov zaregistrovaných v tejto, takže teraz som porovnal veľmi zľahka vyspelosť Slovenska vo vzdelávaní voči aj Európskej únii. A nechcem zostať pesimistický. Môžeme ísť si jedno pozitívne kolečko, ale nie. Čas vyhranený na panelovú diskusiu sa nám aj tak už naplnil, svieti to na nás naozaj výrazne. A preto mám pre vás takú poslednú otázku. Ani to nie je otázka, skôr možno takú výzvu, že v podstate čokoľvek, čo vy vnímate, že je dôležité z vašej oblasti, lebo každý zastupujete inú oblasť v tomto celom našom príbehu, či už z pohľadu potenciálu rozvoja umelej inteligencie, alebo práve tých hrozieb, alebo mindsetu, alebo kultúrneho aspektu, čokoľvek, čo aj našemu publiku pomôže odísť s tou myšlienkou, nechať to v sebe, porozmýšľať a ďalej sa teda venovať tejto téme, lebo nikam neodchádza. Andrej, nenápadne pozerám na teba, áno, prosím ťa. Ja som sa zamyslel, ako tu už bolo dneska spomenuté, nachádzame sa na začiatku nejakej éry. Takže určite jeden z najdôležitejších bodov je edukovať ľudí, edukovať aj širokú verejnosť, nielen o možných hrozbách, aj o využití samozrejme. Celkovo si myslím, že informovať verejnosť o kybernetickej bezpečnosti je veľmi dôležité a malo by to byť v zodpovednosti každého špecialistu, ktorý sa kybernetickou bezpečnosťou zaoberá, takže každého z nás. A verím teda, že umelá inteligencia si nájde svoje miesto a že nedojde k scenáru, aký tu na začiatku bol spomenutý, ten hrozostrašný scenár so štiepaním jadra a že skôr už sa nachádzame ako ľudstvo máme viac rozumu. A že budeme schopní pozitívne premeniť, nazvem to tak vizionársky, tento dar proste v niečo dobré. Verím, to bolo veľmi pekné. Andrej Jeleník, ďakujem veľmi pekne, Andrej, za tvoj vstup. Treba si zase povedať, že aké filmy by potom dostali Oscara, vieš, keby sa toto nedialo, takže ako všetko má svoj rúb a líc. Dušan, rovnaká otázka, výzva, komentár. Andrej to už začal. Ja to zoberiem z takého interného, keďže máme bezpečnosť, každý je z nás za niečo zodpovedný a chce v noci spať. To bol veľmi najlepšia vec pre císa, že čo je dobrý císo, ten čo najlepšie spí, lebo má pokryté rizika a verí tomu. Za mňa pravím, že nevnímame veci ako problém, ale ako výzvy a snažíme sa byť enablerom, akože pomôcť pri tej zmene a čo je na bezpečnosti najlepšie, je byť na začiatku každej tej zmeny, pretože vtedy sa definujú pravidlá,
do čoho chceme trošku niečo povedať a nastaviť aspoň nejaký zdravý rámec. Zároveň vidíte, ako tí používatelia rozmýšľajú, respektíve tí zadávateľia, ako rozmýšľajú. A čím skôr implementujete tie pravidlá a rozumiete, ako fungujú, viete sa hrať s tým rámcom, a je jednoduchšie, ako implementovať tie veci neskôr. To znamená, že bezpečnosť interná v rámci AI, buďte na začiatku každého projektu, ktorý chce používať AI, pýtajte sa, čo od toho očakávajú, majte requirement manažera veľmi dobrého, počúvajte, čo od toho očakávajú a nastavte hranice skoro a vysvetlite, prečo tam tie hranice sú. Nie je nič lepšie ako ľuďom, ktorí hľadajú v tme nejaké svetielko a snažia sa vzdelávať, lebo to sú tí, ktorí chcú a vedú tú zmenu, vysvetliť im, prečo niektoré veci nemôžu robiť alebo aký dopad môžu mať. Namiesto toho, aby sme to neskôr demonštrovali možno na nejakých iných častiach alebo na iných fórach. Super, ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, Dušan Petričko bol s nami v tejto diskusii. Vladko, rovnaká otázka, výzva. Ja som v úvode povedal, že som chronický optimista, ale zároveň aj realista. A takisto sa pozerám... To sa nedá spojiť. Dá? Dá. Dá, dobre. Si povieme potom. Dá, sú stelesnenie reality možno. Ale keď sa vrátim k téme umelej inteligencie, tak sa na to pozerám ako na každú inú technológiu alebo novú vec, ktorá prišla do sveta, do našich životov. A tak sa k tomu aj staviam. A ako sa veľakrát potvrdilo, prežijú tí, čo sa dokážu prispôsobiť a adaptovať. A to myslím, že je aj úloha naša ako špecialistov, odborníkov na kybernetickú bezpečnosť, tak aj bežných ľudí, ktorí s tým nejak sa musia naučiť žiť. A nechcem povedať, že vysporiadať. My sme tu od toho, aby sme im pomohli a nejak ich viedli tou cestou, ukázali im, aká tá cesta je správna, tak, aby dokázali prežiť v tomto svete. Ak to nevedia sami, tak im to ukážeme. Ďakujem veľmi pekne. Vladimír Frčo zo spoločnosti Alanata. Ďakujem veľmi pekne. Stephanie, this is the end of this event. How do you feel here in Slovakia? It's like an exam all day. A lot of questions, right? So this is not going to be a question. It's just a thought you have that we should all leave with for today. I think my thought is a problem shared is a problem solved. So part of the reason I was very grateful to come here today, and again, I thank you to the simultaneous translators for translating so beautifully, is that I don't want to just only talk to people in London or the UK or the US, who are my most regular interlocutors, about how to deal with these problems. There's a shared expertise and the value in coming together here. If you only take one idea away from this, it's been a good use of your time. And I've certainly have taken away a lot from what I've heard today and the questions I've seen asked and was posed elsewhere. So I think it's that, is the importance of constantly reading, educating yourself, and also doing your bit to pass your knowledge on. The incredible experience here on this panel is such a gift for all of us. Yeah, thank you. Sharing is caring, right? Stephanie Hare, thank you. Ivan, máte túto možnosť ukončiť túto panelovku čím len chcete, či to bude už nejaká filozofická myšlienka na záver. Hej, filozofická, skúsme to takto. Hneď prvá otázka, ktorá padla, že či existuje nejaký vedecky ustálený názor na to, či je AI bezpečná alebo nie. No, ustálený nie, ale dôveryhodný alebo uznaný áno, povedal ho profesor Hawking ešte pred smrťou tesne. A ono znie, poviem to doslova, potom si to poviem prečo. Artificial intelligence will be either the best or the worst thing ever to happen to humanity. Teda umelá inteligencia je to najlepšie alebo to najhoršie, čo sa ľudstvu prihodí. No keďže toto sa volá súdny deň, tak trošku mám teraz akože obavu povedať nejaké rozsúdenie. Skutočne zostaneme u toho, že sme na začiatku určitej cesty. Andrej to pekne povedal. Máme nejaký nástroj v rukách a záleží od toho, presne ako pán profesor Hawking povedal, že či ho využijeme vhodným spôsobom alebo nevhodným spôsobom. Pokiaľ ide o mňa osobne, ja sa bojím. Ale tak možno, že sa všetko na dobre obráti. Ďakujem veľmi pekne. Pán Ivan Makatúra bol tu dnes s nami tiež. Kľudne tu zostaňte ešte so mnou a odo mňa už len také rozlúčenie, lebo toto je
Všetko, čo sme tu dnes zažili z pohľadu obsahu alebo teda vecí hodnotných smerom k AI, k cybersecurity, ku kybernetickej bezpečnosti. A teraz nás čaká ešte obed. Ale ešte predtým by som veľmi rada z tejto pozície poďakovala spoločnosti Alanata, že sme tu mohli byť. Čiže jeden veľký potles pre všetkých organizátorov z tejto spoločnosti. A ja verím, že toto bol 17. ročník a ja verím, že sa tu zase opäť uvidíme aj pri 18. ročníku. Leda, že by Alanata plánovala ešte niečo lepšie. Každopádne ja sa na vás budem tešiť pri akejkoľvek inej príležitosti. Prajem vám veľa šťastia, zdaru a radosti nielen z AI. Majte ešte nádherný deň a dobrú chuť.